rozdielom medzi tradičným a agilným spôsobom zmýšľania medzi týmito dvoma prístupmi, pretože pracujeme vo svete, ktorý je riadený tradičnými spôsobmi už možno niekoľko storočí doslova. Ja pochádzam z IT a náš svet, to riadenie IT v podstate je založené na pravidlách, ktoré vznikli ešte v 19. a 20. storočí pri rozmachu priemyselnej revolúcie a pri rozmachu stavebníctva. IT prirodzene vychádzalo práve z týchto pravidel, ktoré vtedy už boli aplikované. Čerpalo všetky poznatky práve z tohto sveta. No dnes je doba trochu iná a potrebujeme sa možno posunúť aj našom zmýšľaní. Moje meno je Dušan Kocúrek. Pracujem ako produktový vlastník v spoločnosti Scrum Desk. Som spolumajiteľom spoločnosti Scrum Desk a v podstate v našej spoločnosti vytvárame produktové riešenia. Som zodpovedný za to, čo tie produkty robia a ako sú klienti spokojní. Nie som možno zodpovedný za ich vývoj. Okrem toho, za posledných 5 rokov pracujem ako Agile Mentor, človek, ktorý pomáha agilným tímom pochopiť práve tieto princípy a aplikovať ich v svojom živote. A mal som tu možnosť už pracovať s niekoľkými desiatkami tímov za tie roky rádu, sú tu stovky ľudí, tak som zodpovedný možno za nejaké zmeny, či už k lepšiemu alebo horšiemu práve v tejto oblasti. Naša spoločnosť Scrum Desk sa začala zaoberať agilnými praktikami interne pri vývoji práve produktu pre riadenie projektov pomocou Scrumu. Scrum je metodika projektového managementu, ktorá práve pomáha tímom vo vizuálnej forme nejako si zorganizovať svoj pracovný život, zistiť, čo je hotové, čo má byť to ďalšie vo forme nejakých tabúľ. Tento produkt je dostupný od roku 2007 na globálnom trhu a je to Windowsová verzia. Za posledné 2 mesiace sme pustili dokonca aj voľnú webovú verziu, kde si môžete práve tieto princípy aj priamo aplikovať, vyskúšať aplikovať práve na takéto elektronické tabuly. Okrem toho, pri vývoji tohto produktu sme zistili, že naši klienti, naši používatelia v podstate aplikujú nové slova, avšak nechápu ich hlbší význam alebo rozdiely medzi tým tradičným zmýšľaním a práve týmto. A práve preto sme sa začali venovať aj agilným praktikám, ich vysvetľovaniu, mentoringu a nejakým tréningom. Našim cieľom je možnosť zjednodušiť ľuďom to šialené pracovné tempo, ktoré v dnešnej dobe vidíme všade okolo seba. Produkt je dostupný na stránke scrumdesk.com. Ak sa chcete viac dočítať o agilných praktikách, tak si môžete pozrieť stránku scrum.sk, kde prinášame práve nejaké postrehy zo života ľudí, ktorí takto pracujú. Možno ich nejaké výzvy a snažíme sa niekedy nájsť aj odpovede na otázky, ktoré majú. Toľko krátko na úvod. Ja by som sa dnes chcel trochu viac venovať bežnému životu, aby sme si vedeli predstaviť aj v reálnom živote. IT je dnes bežne používa už agilné praktiky, ale keďže nie všetci pracujeme v IT, ktorí sme momentálne pripojení na webinár, tak by som možno sa snažil vás zaujať práve príkladom z bežného života. Predstavte si, že ste hlava rodiny, ktorá sa rozhodla, že potrebuje si vybudovať nejaké rodinné hniezdo a začali ste sa v rodine zamýšľať, čo vlastne potrebujete. Prirodzene máte nejakú víziu, tá vízia môže byť napríklad takýto domček s nejakou garážou a s nejakým detským ihriskom. A možno si začnete už ten dom predstavovať aj trochu bližšie, čo by ste tam potrebovali, čo by tam malo byť. Predstavujete si, akú veľkú garáž potrebujete, či na jedno auto, alebo na viacero aut. Či potrebujete skutočne aj šmýkačku, alebo on stačí iba pieskovisko, alebo potrebujete aj postaviť nejaký detský hrad. V tomto momente sa pravdepodobne nezamýšľate nad všetkými detailami. A snažíte sa ostať na nejakej
kľúčok hornej úrovni, premýšľať sa nad svojimi potrebami, zamýšľať sa nad tým, možno v akom časovom slede to budete potrebovať. Nesnažíte sa začať stavať stavbu so všetkými budovami a časťami súčasne. Možno začnete stavať iba dom, garáž až neskôr, keď budete potrebovať auto. Po prípade, ak sa za ten čas zmenila vaša životná situácia a narodilo sa vám vaše prvé dieťa, tak možno sa začnete zamýšľať ešte oveľa skôr nad tým detským ihriskom. Alebo nad detským ihriskom až možno po nejakých 3 rokoch, kedy už dieťa je aktívne a snaží sa aj hrať. V našom tradičnom svete sa snažíme bežne v práci pristupovať k tomu tak, že chceme mať ten dom popísaný do najmenších detailov. Chceme mať popísanú garáž do najmenších detailov. Ak ste dodávateľom takéto stavby, tak sa snažíte o ten podrobný popis práve preto, aby ste boli kľudní, že robíte to, čo chce klient, a aby ste zároveň klienta zaviazali k tomu, aby si stál za svojim rozhodnutím a neustále nechodil za vami so zmenami, ktoré by potom narušili váš možno nejaký ekonomický prepočet, koľko z tej stavby zarobíte. To však prináša v dnešnom svete už čím ďalej tým viac konfliktov, tento spôsob zmýšľania, pretože doba je veľmi rýchla a potreby sa menia doslova neustále. Určite ako človek, majiteľ budúcej stavby, ak by ste nemali možnosť prísť na túto stavbu počas jedného roka a videli by ste ju až po nejakom, po tomto dlhom období, po tomto roku, pravdepodobne, keď ste prišli na stavbu, tak by ste odrazu zistili mnoho rozdielov voči vašim predstavám. Práve tento rozdiel predstav a reality je jeden zo zdrojov nespokojnosti a nemožnosť vyjadriť sa priebežne k tej stavbe v podstate neskôr vytvára predpoklad pre neskôršie zlyhanie a pre množstvo konfliktov. Aj preto v tom agilnom spôsobe zmýšľania je asi najkľúčovejšia viditeľnosť. Vy ako majiteľ tejto stavby by ste mali byť na tejto stavbe čo najčastejšie. Vy ako majiteľ produktu by ste mali sa stretávať s dodávateľom tohto produktu čo najčastejšie práve kvôli tomu, že váš svet sa možno mení a vy by ste mali toho dodávateľa informovať vopred, aby vedel zareagovať na vaše zmeny. Pretože cieľom každého dodávateľa je mať spokojného klienta. Mať spokojného klienta znamená možno dlhodobý kontrakt, znamená aj možno nejaké naplnenie, že niekomu vo svete reálne pomáhate. Viditeľnosť, máme skúsenosť, že viditeľnosť výrazne posunuje dôveru vo vzťahu dodávateľa a operátora. Možnosť vidieť to, na čom robí, možnosť vidieť, kedy je čo hotové, možnosť vidieť, čo nás čaká ako ďalší krok, umožňuje oveľa jednoduchšie komunikovať medzi týmito dvoma týmami, umožňuje oveľa jednoduchšie kontrolovať stav úloh bez nutnosti nejakej strašnej dokumentácie, reportova, neustáleho sa stretávania na siahodlhých meetingoch, kde rozpráva jeden, po prípade kričí iný. Práve táto viditeľnosť je základom práce pri agilnom spôsobe vývoja produktov a v podstate odberateľ vôbec nebráni dodávateľovi názrieť do nejakých svojich ďalších vízií a naopak dodávateľ nebráni, je úplne otvorený so stavom u seba. To množstvo požiadaviek, ktoré pristáva na stole dodávateľa, sa časom začne kopiť a kopiť a kopiť. Aj v agilnom svete musíme reagovať na takéto narastajúce množstvo požiadaviek. Nápadov, ktoré by bolo dobré realizovať, je strašne veľa. Oveľa menej nápadov, ktoré by netrebalo realizovať a ľudia sa radšej zamýšľajú nad tým, čo chcú a nie nad tým, čo nechcú. Asi taký najvýraznejší rozdiel je v štruktúre tej kopy. Z pohľadu tradičného sveta je táto kopa rozdelená možno na nejakú veľkú časť, ktorá je priority 1, trochu menšiu časť, ktorá je priority 2, veľmi malú časť priority 3. Klient často vraví, že potrebujem všetko a potrebujem to naraz.
V tej realite života toho dodávateľa však narazíte aj na vyjadrenia ľudí, že my máme dokonca aj prioritu 0 a niektorí dokonca vám povedia, že máme aj prioritu minus 1. To svojím spôsobom hovorí to, že predsa len nie všetko je priority 1 a klient tak či tak by mal mať možnosť a schopnosť povedať, že nie je dôležitá tá priorita, ale dôležité je naopak poradie. V agilnom svete sa snažíme, aby každá požiadavka mala svoje jednoznačné poradie. Nie prioritu, ale poradie. Niečo, čo je prvé, niečo, čo je druhé, tretie, štvrté. Dokonca tá kopa v tom agilnom svete je štrukturovaná trochu inak. Snažíme sa, aby tie požiadavky, ktoré sú úplne na vrchu, sú prvé, boli čo najdetailnejšie tak, aby dodávateľ mohol na nich automaticky začať robiť, aby sme už o nich nemuseli viac komunikovať. Tie, čo sú trochu hlbšie v tej kope, sú menej jasné a čím ďalej, tým hlbšie ideme dovnútra tej kopy, tak tam už sú v podstate nejaké vízie alebo nejaké veľké ciele. Táto kopa je dynamická a karty, keď vychádzajú v podstate poradím na povrch, tak ako sa zhora implementujú a miznú z tejto kopy, tak ďalšie karty z hĺbky vychádzajú na povrch. Tieto karty následne potom klient delí na menšie a menšie a menšie, až sú tak konkrétne, že tým môže začať pracovať na kartách, ktoré sú hore, zatiaľ čo ja ako klient pripravujem ďalšie karty v poradí. To nám umožňuje reagovať na zmeny, ktoré ja ako klient mám v svojom živote. Zatiaľ čo tým má určité obdobie bezpečia, počas ktorého sa mu tieto požiadavky nezmenia. Ďalším takým rozdielom v tej kope je aj spôsob, akým sa určuje to poradie. Často v tradičnom svete je to o čase, potrebujeme to čo najskôr. V tom agilnom svete sa snažíme pýtať, čo treba viac než čokoľvek iné. Nie kedy to treba viac, ale čo, o koľko. Zadáme niečo, čo má v angličtine označené ako business value, nejaká hodnota. Ale tá hodnota nemusí byť vyjadrená priamo v eurách. Často je táto hodnota možno aj o soft parametroch, ako je dôvera, partnerstvo, pomoc partnerovi alebo nejaká stratégia, ako sa posunú ďalej, výskum nejakej ďalšej veci, ktorá môže priniesť v budúcnosti nejakú ďalšiu hodnotu. Sú týmy aj na Slovensku, ktoré si dokonca takúto hodnotu vyjadrujú priamo v eurách, čo im dosť pomáha myslieť podnikateľsky, aj ak sú zamestnanci v normálnej firme. Sú však firmy, ktoré nebudú dávať takéto eurá na požiadavky, ale sú aj iné postupy, ako uviesť tú biznis hodnotu. Teda rozdiel, sumár krátky, v Agile máme všetky požiadavky jednoznačnou poradím, to poradie je dané hodnotou, to, že dokončíme kartu s najvyššou hodnotou, nám zároveň umožňuje aj rýchlo dostať peniaze naspäť, ktoré nám umožňuje vývoj ďalších požiadaviek, teda je v tomto smere aj predpoklad oveľa lepšieho cashflow. V tom tradičnom svete sa snažíme dodávať veci as soon as possible, alebo inak, klienti chcú a tak skoro, ako sa dá. V agilnom svete je jeden z najdôležitejších, z ďalších dôležitých princípov skrátka ALAP, as late as possible. Neznamená to, že dodávam tak neskoro, ako sa dá, tu na stále platí dodaj tak skoro, ako sa dá, avšak bavím sa o detailoch tak neskoro, ako sa dá. Až v momente, tesne predtým, než nejakú tú kartu idem začať implementovať. Tesne predtým, než ten tým ju začne implementovať, ja tie detaily pripravím. Nepripravujem teda detaily na celej kope, ale snažím sa len ten ďalší krok. Dôvod je jednoduchý. Namiesto toho, aby sme investovali mesiace do prípravy veľmi podrobných kariet, dlhých diskusí, dlhých komentárov a pripomienkovania, namiesto toho sa snažíme spracovať tú kopu priebežne. To nám umožňuje priebežne meniť obsah v týchto stredných a dolných častiach podľa toho, ako sa vyvíja náš biznis.
zatiaľ čo tým maká na týchto horných. Práve to as late as possible, rozhoduj sa tak neskoro, ako sa dá, stojí za úspechom nielen softwarových firiem, ale aj napríklad Toyota, kde Toyota v podstate začala so štíhlou výrobou a práve as late as possible, rozhoduj sa tak neskoro, ako sa dá, jeden z kľúčových princípov, ktorý sa používa. Na našich tréningoch ľudia sú veľmi kreatívni a prichádzajú aj s iným významom toho slova, toho písmena L, tak niektorí možno to vnímajú aj ako tak neskoro, ako sa dá, tak dlho, odkladaj prácu tak dlho, ako sa dá, až keď nie je ten správny čas, pracuj tak štíhlo, ako sa dá, ber si tak málo, ako sa dá. Buď čo najviac lenivý, aby v momente, kedy potrebuješ, aby si mal energiu na implementáciu toho správneho. Agilný tím pracuje v rytme. Aj tradičný svet pracuje v nejakom rytme. Je tam však obrovský rozdiel. Dodávka tradičným spôsobom znie asi takto. Čiže bola veľmi dlhá pauza, kedy klient nevidel vôbec nič, nevidel tento produkt. Potom odrazu bola dodávka nejakej hodnoty. Odrazu klient dostane po dlhšom čase svoj produkt, možno napísaný presne podľa kontraktu, ktorý dal klientovi, teda dodávateľovi. A klient začne ten produkt kontrolovať. Pravdepodobne môže sa stať, že ten produkt je dokonca vytvorený na 100% podľa kontraktu. Bohužiaľ, za dobu dodávky sa realita mňa ako klienta, ako odoberateľa, tak zmenila, že v zápätí vygeneruje množstvo zmien, ktoré sú práve tým rýchlym dotleskom, tom arytmiou v tom takte. Tu nastávajú veľmi nepríjemné momenty, pretože klienti sa často snažia pretlačiť tieto svoje zmeny ako chyby, čiže na vrub dodávateľa, ale naopak sa stáva aj to, že často chyby, ktoré dodávateľ spravil a ktoré nezachytil počas celej tvorby produktu, ale naopak zachytil ich až aj klient, tak často sa snaží tieto chyby predať ako nové vlastnosti. Čiže nastáva tu nám veľmi veľké pnutie vo vzťahu dodávateľ a odberateľ a práve tu nám vzniká veľmi, v podstate vzniká príčina následného tvrdšieho prístupu klienta k odberateľovi a možno aj naopak, začnú sa jednoducho tieto dva týmy, dve spoločnosti navzájom viazať všelijakými zmluvami, dohodami a reportami a búchaním po stole. V agilnom svete, keď dodávate produkt agilne, to znie takto. Dokonca sú týmy, ktoré majú rytmus takýto. A sú týmy, ktoré dodávajú tak, že v podstate vytvárajú jednoliatý zvuk. Dajme tomu 1 kHz. Ten rytmus tých dodávok je veľmi pravidelný, a v princípe, keď sa pýtate takého dodávateľa, ktorý dodáva agilne, kedy bude ďalšia dodávka, tak vám odpovie o 2 týždne. No a ďalšia? O 2 týždne. A ďalšia? O 2 týždne. Čiže za každým je jasný predpoklad, jasný harmonogram, kedy bude ďalšia dodávka. Ja ako odberateľ sa viem prispôsobiť tomuto harmonogramu. Viem zarezervovať si kapacity u seba na odber nového tovaru. A zároveň dodávateľ má čas na implementáciu požiadaviek. V čase, kedy pracujú na prvej iterácii, v prvom takte, ja ako klient si viem pripraviť ďalšie karty pre ďalší nasledujúci takt. Tá dodávka sa dodáva priebežne, teda hodnota toho produktu rastie a zároveň tento produkt môžem už začať aj predávať. Vždy je robený tak, aby bol funkčný a aby sa dalo na ňom zarábať. To nám zároveň generuje nové peniaze, ktoré nám umožňujú pracovať v ďalšom takte. Vedie to k jednej veci. Vedie to k tomu, že
Tá doba je veľmi krátka, za 2 týždne, a za tú dobu ja ako klient nemôžem chcieť po tom týme strašne veľa. Typicky sú to možno 4-5 požiadaviek, ktoré takýto 10-členný tým vie urobiť za 2 týždne. Zdá sa to možno málo, ale ak si predstavíte, že sú to práve tie požiadavky, ktoré najviac potrebujete, ktoré vám najviac pomôžu, tak práve toto vám dáva obrovskú výhodu. Produkt navyše rastie priebežne, je neustále použiteľný. Napríklad v príklade tej stavby, možno najprv sme postavili nejaký dom alebo časť toho domu, neskôr pristavíme ďalšiu časť toho domu, potom možno garáž, potom možno to ihrisko. Ale za každým už sa v tom dome dá pracovať, dá sa v ňom bývať. Neskôr pridávame k tomu možno aj žiť a neskôr možno aj pracovať. Niektorí si urobia pracovnú vo vlastnom dome. Teda rozdiel medzi agilným spôsobom a tradičným je, že v agilnom prístupe pracujeme v pravidelnom takte. Ten takt je často 2 týždne, niektoré firmy začínajú dokonca s týždenným, ale sú firmy, ktoré už pracujú kontinuálne. Taký Facebook dodáva každý týždeň približne 1000 drobných zmien, kde si veľmi nevšimneme. Asi pred rokom dokonca Facebook začal v slovenčine napríklad skloňovať. Keď boli tam komentáre, ak niekto vám dal like, tak Facebook to začal skloňovať. Postupne pribúdajú nové vlastnosti, sú to často veľmi drobné veci, ktoré si ani nevšimneme, ale v podstate pribúdajú. U Facebooku je to 1000 zmien týždenne, taký Flickr.com, ktorá je stránka v podstate na fotobanka, tá je dokonca na úrovni 100 zmien denne. Podobne to vidíte aj vo svete Windows, kde aktualizácie prichádzajú v podstate raz mesačne. Skype, Chrome a ďalšie aplikácie. Na to, aby táto práca bola dokončená v tak krátkom intervale, vy potrebujete mať malé týmy. Veľké týmy potrebujú obrovskú hierarchiu ľudí nad nimi. Tí ľudia potrebujú často komunikovať a často tí ľudia, ktorí pracujú úplne dole, nemajú množstvo informácií, ktoré majú ľudia hore. Jednoducho počas toho prepadu informácie dole sa niektoré informácie stratia, buď zámerne, alebo nedopatrene. Táto hierarchia v podstate v agilnom svete neexistuje. Tímy pracujú v takej organizácii viac ako kruh. Zvyčajne tie tímy sú malé do 10 ľudí, pretože je to dobrá veľkosť ešte, ktorá sa dá takzvané samoorganizovať. Množstvo ľudí, ktoré sa vedia samoorganizovať, rozdeliť si prácu navzájom podľa svojich schopností. A navyše tie tímy sú kvôli požiadavke, že za 2 týždne to má byť skutočne hotové, často zložené z rôznych rolí. Na celú tú dodávku, na to, aby sme mohli povedať, že je to hotové, potrebujete mať aj človeka, ktorý uzatváral ten biznis, nejakého obchodníka, potrebujete mať ľudí, ktorí ten produkt vytvorili, potrebujete mať ľudí, ktorí ten produkt skontrolovali a možno aj človeka, ktorý ten produkt odvezie ku klientovi a pomôže mu ho nasadiť. Možno nejakého dokumentaristu, ktorý popíše daný produkt. Takéto týmy sú v agilnom svete v podstate na 100% priradené na jeden tým produktu a je veľmi veľkou snahou zamedziť tomu, aby človek na 2 dní odišiel na iný projekt a potom sa vrátil späť, pretože stratí kontakt s tou realitou, čo ten tým vlastne robí. To je jeden z tých neduhov, ktoré táto organizácia práce tradičným spôsobom, hierarchicky a dokonca často podľa rolí, to znamená, že máte tým napríklad vývojárov a ďalší tým testerov, práve vedie k tomu, že tie dva týmy si nerozumia, sú posunuté v čase a potom nie sú schopné dodávať dodávku v zmysle hotovo. Z tej veľkej kopy si týmy ťahajú v agilnom svete. V tradičnom svete príde veľmi často vedúci alebo team leader a priradí vám danú prácu podľa vašich schopností a znalostí. To vedie k tomu, že v týme začnú vznikať špecialisti,
Špecialisti, na ktorých sa kopí často táto práca a nastáva možno kritický moment, kedy špecialista má strašne veľa práce, musí ťahať veľmi veľa na časov kvôli tomu, aby niečo dokončil a všetci ostatní na neho čakajú. Keďže ostatní na neho čakajú, tak ja ako manažér mám snahu využiť moje zdroje a v čase toho čakania tie zdroje zoberiem a dám potom následne do iného projektu. A odrazu človek je na dvoch projektoch a bohužiaľ mnohokrát práve v ten najnešťastnejší moment sa zlejú požiadavky z obidvoch projektov, produktov a v tej najkritickejšej dobe a všetko samozrejme treba urobiť na čas. V tom agilnom prístupe tí ľudia si z tej veľmi veľkej kopy vyberajú smerom zhora tie najkonkrétnejšie požiadavky na základe toho, čo smú, chcú alebo vedia. V princípe smú všetko, pretože ja ako klient som pripravil tie požiadavky tak, aby boli premyslené, že dávajú, že majú zmysel, majú tú hodnotu. Často tí ľudia si začnú vyberať prirodzene podľa toho, čo vedia. Sú však takí, ktorí nikdy by v tradičnej organizácii nemali priradené úlohy, na ktorých chcú robiť tie práce, ktoré bežne nerobia, ale majú záujem sa ho naučiť. Pretože ja ako manažer nemám snahu dávať prácu niekomu, kto nie je podľa mňa efektívny, produktívny. To vedie k tomu, že v agilných tímoch je v podstate ďaleko lepšie zdieľanie vedomostí, zdieľanie know-how nielen o spôsobe práce, ale aj produktu. Tí ľudia majú viac informácií o jednotlivých častiach produktu, vedia pomôcť s jednoduchšími úlohami, ale stále sú v tom týme aj experti, ktorí vedia vyriešiť veľmi náročné úlohy a kde je prirodzené, že sa využije práve tá ich vysoká efektivita, ktorá pomôže danému výsledku. Teda ťahanie je ďalší rozdiel. Agilný svet spoznáte podľa toho, že vôjdete do miestnosti a uvidíte tam strašne veľa takýchto post-itov, papierikov na stenách. Napriek tomu, že to vyzerá ako nejaká byrokracia, v skutočnosti ide o to dostať z hlav myšlienky von, dať ich na papierik, kvôli tomu, že my sme často rušení v práci a neustále držať v hlave stav viacerých projektov, v podstate nám spôsobuje jednak meškanie a spôsobuje nám neustále pocit a frustráciu, že dnes sme nič neurobili, dnes som robil len na množstve úloh. Ak máte takéto úlohy na kartičkách, tak kľudne vás môže vyťahnuť niekto mimo. Keď sa vrátite naspäť, nemusíte si pamätať, v akom stave ste skončili, stačí, keď sa pozrite na tie karty a vidíte ten stav práve na tých kartách. Agilné týmy sa snažia dostať všetku tú komunikáciu, tie úlohy z Google Taskov, z Microsoft projektu, z Excelov, z e-mailov, zo všetkých systémov práve von na jedno spoločné miesto, na jednu spoločnú kopu, aby všetci v týme videli, na čom práve pracujem, čo bude to ďalšie, aby sme sa mohli dohodnúť práve pred takýmito kartami. Takto opäť tá viditeľnosť pomocou kariet zvyšuje dôveru aj v rámci týmu, pretože v takomto režime sa jednoducho ľudia, ktorí sú viac leniví, nemajú šancu skryť. Je to neustále vidno. Tieto karty sú často pripnuté na takýchto tabuliach. Tieto tabule môžu byť aj virtuálne, podobne ako v našom produkte. Dosť často sú to fyzické tabule, na ktorých je práve práca na dané 2 týždne. Často v prvom stĺpci je nejaká veľká požiadavka, čo chce klient napríklad postaviť garáž. A tu v týchto troch stĺpcoch sú často drobné úlohy. Ako tú garáž postavíme? Potrebujeme najprv pripraviť pozemok, pripraviť základy, potrebujeme vymurovať, dať strechu, omietku, garážové dvere a ďalej. Tieto tri stĺpce označujú stav danej úlohy. V prvom stĺpci máme prácu, ktorú treba spraviť. V strednom stĺpci máme prácu, na ktorej sa práve pracuje. A v poslednom stĺpci to, čo je hotové. Karty sa ťahajú smerom doprava a nie je odporúčané, aby karty išli späť. Jednoducho, ak vznikne nejaká potreba novej opravy, lebo sme na niečo zabudli, pribude nová karta a opäť ide ďalším smerom.
Práve z tejto tabule si ľudia ťahajú tieto jednotlivé úlohy a presúvajú ich samostatne do stĺpcov. Veľmi často otázkou na školniach je, kedy to majú presunúť, či to stačí raz denne, alebo dokonca na konci celej tej iterácie. Najlepšie je, keď to presúvajú okamžite. Práve tento návyk umožňuje v podstate, ak začnem na nejaké úlohe pracovať, presuniem kartu, pracujem, v tomto momente, ak príde niekto ma preruší, tak môžem odísť, vrátim sa späť a vidím na tabuli, na čom pracujem, pokračujem ďalej. Tabuľa zároveň vedie aj k tomu, aby ľudia pracovali systémom beriem si ďalšiu kartu z hora podľa priorít, pretože tieto karty majú prioritu podľa tej business hodnoty. A zároveň nám umožňuje vidieť, čo už je hotové, čo môžeme klientovi dodať. V prípade, že klient potrebuje danú vlastnosť skôr, než je koniec danej iterácie. Teda jedno centrálne miesto pre zviditeľnenie a pre tú samoorganizáciu tímu. Tým v pravidelných intervaloch najmenej raz denne stojí pred touto tabuľou spoločne a bavia sa o stave, ale nie úloh, ktoré boli dokončené. Nás v agilnom svete zaujíma, čo ešte treba dokončiť práve kvôli tomu, aby daná vlastnosť bola hotová. Toto nie je nejaký meeting, na ktorom sa reportuje stav, je to synchronizačný meeting, čo budeme robiť ako ďalšie. Stihneme to dokončiť alebo nie. Potrebujeme vykomunikovať nejaké problémy, potrebujeme niečo vyriešiť s klientom alebo máme my nejaký problém interný, napríklad pokazil sa nám počítač. Čiže tento synchronizačný meeting sa volá často daily stand-up. Na literatúre ho nájdete pod pojmom buď daily meeting, daily stand-up alebo scrum meeting. Agilný tím má veľmi veľkú snahu merať svoj progres. Práve kvôli tomu, že tie týmy odrazu pracujú spoločne, už to nie je o jednotlivom človeku a v takej väčšej skupine jednoducho musíte vedieť, či stíhate to, čo ste slúbili na začiatku dodať, alebo nie. Ale najviac nás zaujíma, koľko nám práce zostáva. Nie koľko sme strávili času v práci, ale koľko nám zostáva na to, aby sme dokončili nejaký výsledok. Tradičný svet, veľká kopa reportov, nejaké meetingy, na ktorých sa stretávajú ľudia, ktorí dosť často danú prácu ani nerobia, len o nej hovoria, majú nejaké chápanie aktuálneho stavu, často podoprené veľmi peknými číslami a grafmi, ktoré niekedy musia mať aj farby. Avšak realita môže byť úplne iná. Desiatky e-mailov, stovky komunikácií a v princípe nejasný stav. Posielanie informácií z dola nahor, pravidelné meetingy na každej úrovni a komunikácia. Stav informácií z dola hore, rozhodnutia z hora dole. V agilnom svete v princípe nepotrebujeme nič viac než nejakú tabuľu a potrebujeme jeden graf, ktorý určuje to množstvo zostávajúcej práce. Tým, že ten tím sa stretáva pravidelne dennodenne pred touto tabuľou, tak nám odpadá množstvo meetingov. To denné stretnutie typicky trvá 10 až 15 minút, je veľmi krátke. A ak na ňo dokonca chodí klient, tak často mu stačí sedieť iba v rohu miestnosti a iba počúvať, čo tí ľudia hovoria. Ja ako manažér sa snažím dokonca nezasahovať aktívne, pretože je to ich stretnutie, ich synchronizačné stretnutie. A v prípade, že mám nejakú zmenu, tak jednak buď ako klient, alebo ako ten manažer, potom v určitom momente zvyčajne na konci toho stretnutia môžem vystúpiť a môžem predniesť danú zmenu, aby ten tím o tejto zmene vedel čo najskôr. Takže v agilnom svete neustála pravda na tabuli, sledovanie výsledku, zameranie sa na tú hodnotu na výsledok. V tradičnom svete neustála snaha o vykreslenie nejakej skutočnosti lepším obrazom, množstvo stretnutí a množstvo komunikácie s množstvom zmien. Asi takou kľúčovou vlastnosťou alebo kľúčovým správaním takých dobrých agilných tímov je však nielen to sledovanie stavu a denné státe pred tabunami, ale neustále sa zamýšľanie nad tým, čo je pre nás zbytočné. Čo je zbytočné v mojej práci, čo by som robiť nemusel, čo neprináša nejakú hodnotu.
Na tréningoch nám ľudia často vravia, že je to vykazovanie času. Zažil som aj firmy, kde bolo nutné vykazovať čas do troch rôznych systémov, takže v podstate v piatok po obede ste mali čo robiť, aby ste vykázali tie hodnoty správne. Jednak či už podľa vás, dodávateľa, alebo podľa z pohľadu klienta, ako odberateľa, aby v tom nenašiel nejaké problémy. Ďalšou takou častou zbytočnosťou je veľmi podrobná analýza vopred, popísaná v dokumentácii, ktorá je pripomienkovaná, čo v podstate trvá strašne dlhý čas. Asi pred rokom sme robili v jednej finančnej inštitúcii v Čechách a tam ľudia zrazu zistili, že tá analýza v podstate ich privedla k tomu, že po 7 mesiacoch mali síce spísanú veľmi dobré analýzu, mali spísaných 5 Excelov s množstvom, so stovkami doslova riadkov a 70 strúcami, avšak výsledok nebol žiaden. Navyše, keď sme poprosili tých analytikov, aby si sadli spolu s vývojármi a analytici mali začať vysvetľovať, čo vlastne potrebujú vývojárom, tak odrazu nastali momenty prekvapenia, kedy vývojár sa spýtal jednu otázku a analytička mu na to odpovedala, že mňa nikdy nenapadlo, že práve toto potrebuješ k svojej práci. Takže jednou z ďalších takých zbytočností je dokumentácia, aj keď nevravím, že je to úplná márnivosť písať dokumentácie. V ich prípade, keďže pracujú vo finančnom sektore, kde je nutné udržiavať nejakú vedomosť o tom produkte aj viac ako 40 rokov, v tomto prípade zmenili iba pracovný postup, že namiesto zdlhavé prípravy analýzy a dokumentácie vopred dlhého pripomienkovacieho procesu sa radšej zišli osobne, prebrali to osobne pred tabuľou, navrhli riešenie, implementovali riešenie, vyskúšali a až nakoniec popísali hotový stav. Teda čas investovaný do prípravy dokumentu radšej investovali do prípravy produktu. A popis dokonca časom sa dá mnohokrát aspoň v IT svete aj zautomatizovať. Agilne stávaný dom by vám každé 2 týždne váš dodávateľ ukázal, v podstate počas toho obdobia na konci tej iterácie by vám ukázal zmeny vykonané za 2 týždne. Prešli by ste si s ním každú jednu zmenu, dokonca by po vás chcel priebežne akceptáciu, či je to zmena podľa vašich predstav alebo nie. A dohodli by ste sa na nejakých prípadných opravách, ak sa tá realizácia líši od vašich predstav. Aj v IT svete takéto týmy pravidelne každé 2 týždne na konci iterácie zhodnotia stav prác a majú veľmi veľkú snahu mať klienta na palube práve kvôli tej spätnej väzbe a možno trochu aj kvôli tomu, aby klient odrazu videl ich ako ľudí z mesa a kosti, ľudí, ktorí majú nejaké emócie a nejaký spôsob chápania, a aby s nimi nadviazal možno osobnejší vzťah. Nie len vzťah skrz maily a dokumenty. Keď je to demo hotové, klient odchádza so svojím produktom, ale tým ostáva, mnohokrát dokonca bez manažéra. A v podstate takýto tým si nastaví zrkadlo a spraví nejakú sebareflexiu. V rámci tohto stretnutia sa tým snaží prísť na to, ako sa zlepšiť v spôsobe fungovania. Čo nám funguje momentálne dobre a zároveň, čo by mohlo fungovať lepšie. Možno budú mať kopec nápadov. Takéto týmy dokonca za tieto jednotlivé nápady aj hlasujú, vyberajú si, čo je to ďalšie, čo im pomôže. Častokrát na začiatku sú to veci ako napríklad teplota v miestnosti, parkovanie, možno benefity, možno platy. Neskôr ľudia sa však začnú zamýšľať aj nad nástrojmi, nad postupmi, nad praktikami. A dokonca, a to veľmi, veľmi skoro, možno už v tom prvom týždni zavádzania, alebo v tej prvej iterácii, kedy sa začínajú aplikovať agilné princípy, si tí ľudia začnú stanovovať pravidlá a začnú sa baviť o disciplíne dodržiavania pravidel. Pretože agilný tím sa líši od tradičného tímu,
svojím prístupom k disciplíne. Majú dané pravidlá, napríklad denný stand-up je o tej 9. hodine ráno a jednoducho sa nečaká na 9.5 alebo na 9.10, kedy sa všetci zlezú, začína sa o 9. A ak niekto príde neskôr, tak mnohokrát nájdete v takýchto firmách aj nejaké malé kasičky, pokladničky, do ktorých dávajú svoj trest za to, že nedodržali dané pravidlá. Práve počas tejto reflexie sa v podstate vo firme štartuje kontinuálny proces zlepšovania. V tradičnom svete, v tom projektovom tradičnom svete, je taká fáza, ktorá sa volá postmortem, teda na konci projektu. Je to niečo podobné aj v tom agilnom, avšak rozdiel je, že pacient ešte žije. V agilnom svete je to počas tohto projektu, kdežto v tradičnom až na samom konci. Takže týchto zopár prístupov umožňuje nám postaviť stavbu použiteľne s čo najväčšou hodnotou. Teda najprv možno najväčším problémom, ktorý máme, je odsťahovať sa od svokry a začať bývať samostatne. Preto postavíme dom. Možno neskôr potrebujem dochádzať do práce a kúpil som si auto, potrebujem pre neho garáž. A po zo pár rokoch mám už väčšie dieťa, ktoré sa chce aj vonku hrať a chceme si aj užívať ten život v tom krásnom domčeku. Čiže za každou tou fázou, za každou iteráciou je produkt použiteľný a nečakáme na to, že sa postavia všetky základy, potom sa vytiahnú múry na všetkých stavbách a nakoniec tie strechy. Všetky tieto princípy v podstate sú popísané v niečom, čo sa volá Agile Manifesto. Ak pôjdete do takého agilného tímu, tak na základe toho týchto princípov v podstate viete zhodnotiť, že či sú skutočne agilní s myšľaním, alebo iba takzvané robia agile, pretože ak zmýšľajú skutočne agilne, tak im ide o to, aby ten produkt bol funkčný, v stave reagovať na akékoľvek zmeny, ktoré chodia od klienta, pričom na to, aby sme vedeli, na čo máme reagovať, aj ten klient chce s takýmto tímom spolupracovať, je s ním priebežne, nie len na konci projektu a na začiatku projektu, ale stretáva sa s ním možno aj všetkými, nie len s vybranými ľuďmi. Celý ten produkt je vytváraný vďaka interakcii, osobnej interakcii z očí do očí. V dnešnom svete často stačí aj len to z očí do očí a z uši do uši, ale je lepšie, aby raz za často boli skutočne osobné stretnutia, aby tí ľudia sa spoznali, aby to nebolo len pomocou nástrojov, ale pomocou emócií. Na stránke agilemanifesto.org nájdete aj ďalších 12 princípov, ktoré vám umožňujú aplikovať tieto 4 hodnoty vo vašom pracovnom živote. Takže stojí sa za to pozrieť. Na celom Slovensku v podstate sme zorganizovali stretnutie asi 50 ľudí, ktorí prispeli prekladom. A tento preklad bol vytvorený takisto agilným spôsobom. Takže celkom zaujímavá skúsenosť. V budúcej časti, ktorú plánujeme robiť 11. decembra, ale v popoludnejších hodinách, by sme sa chceli venovať práve Scrumu a porozprávali by sme si možno o nejakých základných princípoch Scrumu. Máme možno 15 minút ešte na prípadné otázky, takže ak máte záujem, tak ich kľudne dajte do chatu. Ja počkám zo pár minút. Máme prvú otázku. Som v Scrum týme a chcela by som poznať detaily k tomu, akú rolu hraje analytik v takom týme. Analytik môže hrať v takom týme rôzne roly. Najčastejšie sa analytik vyskytuje
bližšie ku klientovi, analytik vie rozprávať jazykom toho klienta a preto dosť často je analytik tým členom tímu, ktorý pomáha klientovi stanoviť poradie. Často tí analytici dokonca pomáhajú klientom stanoviť tie detaily tých kariet, čiže dochádza k tomu spodrobneniu tých kariet na tie malé štvorčeky, na tie malé požiadavky, pretože ja ako klient Pardon, vraj vypadol zvuk. Raz, dva, tri. Takže idem ešte raz odpoveď, alebo otázka. Otázka znamená, čo robia analytici v takom týme. Analytici v takom týme pracujú viac s klientom a pomáhajú klientovi určovať, čo je to ďalšie, pretože analytici majú často lepšiu znalosť o tom produkte ako klient samotný, vzhľadom na množstvo detailov, s ktorými analytici pracujú. Zároveň analytici môžu pomôcť klientovi priniesť detaily do týchto následujúcich požiadaviek, pretože ja ako klient ja musím naháňať svoj biznis a nemám práve čas na poskytovanie tých detailov, na zapisovanie. Je ešte jedna činnosť, ktorú analytici pomáhajú, a to je zastúpenie klienta v čase akceptácie. Analytici často sedia s tým tímom, takže vedia priebežne pomáha členom týmu validovať, že či daná vlastnosť je spravená spôsobom, akým to klient očakáva. V Scrame na budúci týždeň, alebo teda toho 11. sa budeme baviť o roli, ktorá sa volá produktový vlastník a často práve analytici sú produktoví vlastníci. Druhá otázka je, čo s balíkovým softverom? Potreboval by som to, prosím vás, objasniť, čo to znamená balíkový softver. Ak by ste mohli dať do chatu, ja medzi tým pôjdem na ďalšiu otázku. Ako v tomto prístupe fungujú odhady? Mám skúsenosti, že keď príde na samotnú implementáciu, zistí sa, že implementácia bude trvať dlhšie, ako sa myslelo. Téma odhadov je dosť náročná a budeme sa aj venovať v samostatnom dieli tohto seminára. Avšak len veľmi krátko. Vzhľadom na to, že v tom agilnom prístupe nemáme všetky detaily o všetkých kartách, my často nie sme ani schopní povedať časový odhad. Naše tradičné myslenie nás vedie k tomu, že premýšľame nad odhadom v hodinových jednotkách, v časových jednotkách, hodiny, dní, mende, alebo práca mende. V agilnom svete je to trošku inak. Viac sa pozeráme dovnútra toho problému, čiže ak by sme išli napríklad robiť telefón, tak sa pozeráme, čo je vnútri v tom telefóne. Že je tam procesor, je tam USB, je tam Wi-Fi. A nezameriavame sa na to, koľko bude trvať vyrobenie toho procesora. Rozumiem, že to znie trochu teraz netradične. V podstate tá odpoveď asi nie je pre vás akceptovateľná, ale dúfam, že v ďalšej časti vám to vysvetlím viac. Odhady sa robia, robia sa inou formou, dokonca sa dajú robiť aj na veľmi dlhé obdobie, rádovo pol roka, ale robí sa to úplne inou formou. Robí sa to skôr ohľadom komplexnosti. Ako presvedčiť tým, že Scrum je pre nich a nie pre management? Zväčša je rozhodnutie robiť Scrum rozhodnutie managementu a nie ľudí. Veľmi správne, s týmto bojujem dennodenne. Je pravdou, že v dnešnej dobe oveľa viac vychádza požiadavka na zavedenie Scrumu práve z managementu. Ten dôvod je, že mnohokrát manažéri počujú slova ako dodávame rýchlejšie, dodávame kvalitnejšie, je spokojnejší zákazník. No a ako ste to dosiahli? Dosiahli sme to pomocou Agile a Scrum. Takže prídu k týmu a povedia, že chcú Scrum a Agile, avšak nevysvetlia im tie dôvody, prečo by mali takto fungovať. Fakt je ten, že Scrum a Agile vzniklo nie v hlavách manažérov, ale vzniklo naopak v hlavách ľudí, ktorí robili produkty
A už ich veľmi hnevalo to, že musia fungovať podľa nejakých procesov, namiesto toho, aby robili zmysluplnú prácu, vyplňali nejaké poviem, timesheety alebo niečo nezmyselné, písali dokumentácie, ktorú aj tak niekto číta. Bohužiaľ, toto nevysvetlíte ľuďom nejak inak iba osvetou, príkladmi, pritiahnuť nejaký kontakt zvonku, niekoho, kto má takúto skúsenosť, aby vedel ľuďom povedať, ako sa líši jeho svet teraz porovnaný s tým, čo bolo pred rokmi. Je to veľmi ťažké. Nedávno som robil s manažérom, pamätám si, ako pred pol rokom som mu vysvetľoval tie agilné princípy a v mnohých momentoch bol ten človek nechápal, o čom vravím. Ja zvyknem hovoriť, že my, čo aplikujeme agilné princípy, sme trochu prepnutí. Práve kvôli tým princípom, ktoré som vám dnes vysvetlil. A vysvetliť to človeku, ktorý myslí tradične, je neskutočne ťažké. Keď však začne to aplikovať, garantujem vám, že už po dvoch týždňoch tí ľudia začnú zvažovať, ako robiť veci inak. Skúsenosť tým manažerom bola taká, že asi po troch mesiacoch, kedy aplikoval Agile, mal on možnosť si sadnúť so svojím kolegom, iným manažerom z iného tímu a začal mu vysvetľovať, že čo je toto Agile. A v určitom bode sa zastavil, pretože nevedel povedať odpoveď tomu kolegovi. Nie kvôli tomu, že by nevedel na to odpovedať, len mu to nevedel vysvetliť. Je to tak iné. Ďalšia otázka. Pri veľkom projekte sa nerobí žiadna vízia. Čo všetko by mal projekt, vízia, čo všetko by mal projekt obsiahnuť? Neviem, či je to konštatovanie, alebo otázka. Asi najväčšou chorobou dnešného sveta je, že nie je čas na vízie. Často, ak aj sú vízie, tak sú spísané top managementom niekde pri samostatnom workshope, kde neboli iní ľudia. Jednoducho to nie je vízia tých ľudí, ale je to vízia iba malej úzkej skupiny. Ľudia vo firme tú víziu nekúpili. Myslím si, že každý projekt, každý produkt má vedieť popísať svoju víziu. Ak nevie, tak potom je na mieste otázka, či vôbec má zmysel. Je to veľmi ťažké. Sami sme si zažili veľmi hlbavé obdobie, kedy sme premýšľali nad víziou ďalšej webovej verzie. Stojí to strašne veľa času, stojí to veľa energie, ale určite vám to potom dáva väčší zmysel pri implementácii každej vlastnosti. Jednoducho je to ten prvý filter, ktorý vám odstraňuje odpad zbytočnej vlastnosti, to, čo netreba, pretože viete, že nerobíte ďalšiu vlastnosť len kvôli vlastnosti, ale robíte ju kvôli väčšej vízii. Ďalšia otázka. Bavili sme sa o postupnom dodávaní hodnoty, to znamená dostatok finančných prostriedkov na ďalší vývoj, ale čo s produktami ako CAD, Microsoft Office a podobne? CAD. Pokiaľ môžem povedať, aj zo zoznamu našich klientov, tak napríklad Autodesk vyvíja vnútri agilne. Je to dokonca vidno aj na tom, ako sa rozšírilo ich portfólio produktov. Podobne je to napríklad aj za doby. Čo sa týka Microsoft Officeu alebo Microsoftu ako tako. Možno si ešte pamätáte jednu z prvých verzií Windows Vista, ktorá sa volala Longhorn. Longhorn bol vyvíjaný asi 2 roky, dokonca už boli dostupné aj nejaké beta verzie na voľné stiahnutie. A v určitom momente tam nastal moment, kedy sa Microsoft rozhodol úplne zastaviť vývoj a začať celý vývoj na novo od nuly. Vyšla z toho Vista, ktorá nebola veľmi veľkým úspechom, ale čo je veľmi zaujímavé, v podstate tá Vista bola vytváraná práve v období, kedy Microsoft začal aplikovať u seba agilné praktiky. A paralelne s vývojom Vista začala vznikať Windows 7, ktorá už mala úplne iný dopad na trh. Máte ju asi väčšina z vás na svojich počítačoch. Všetky ďalšie produkty, ktoré sa vytvárajú v Microsofte, sú dnes vytvárané práve agilnými princípmi, pretože ten feedback, ktorý chodí z trhu, je oveľa väčší driver momentálne pre tieto firmy. Možnosť ďalších firiem môže byť prekvapujúca, ale dokonca aj hardwareové firmy ako Intel, Motorola, AMD, Toshiba fungujú práve na týchto agilných princípoch. Dokonca agilné princípy sa používajú nielen v IT, ale aj mimo.
My sami máme napríklad klientov nezávislé neziskové organizácie, napríklad na Borneu, ktoré zachraňujú pralesy a orangutany a používajú práve tieto agilné princípy pre riadenie svojej práce. Snažia sa čo najviac míňať na rozumné veci a práve tu je tá business hodnota. Zimné olympijské hry vo Vancouveri v roku 2010 boli riadené agilne. Koncerty, príprava koncertov, príprava dokonca cirkvi v Kanade a vo Švédsku. Pripravujú eventy, organizujú eventy aj vďaka Agile. Ďalšia otázka. Čo ak nestihneme všetky to-do do ďalšej dodávky? No, v princípe realita je, že ste nestihli. Do ďalšej dodávky. Predpokladám, že myslíte to, že naplánovali ste si nejaké karty na nejaké požiadavky na danú iteráciu a nestihli ste to v tejto dodávke. Zatiaľ to chápem tú otázku takto. V princípe, že nestihnete, tak máte rôzne možnosti. Buď dané požiadavky presunete do ďalšej iterácie, nie vy, ale vy ako dodávateľ, ale vy ako klient. Alebo môže sa stať, že medzi tým sa priority zmenia, dokonca ob 2 týždne sa zmenia tak, že to, čo nie je dokončené, už nie je prioritné v porovnaní s tým, čo potrebujeme. V tomto prípade to ide naspäť na tú veľkú kopu a čaká na svoj čas, kedy to z nej bude vyťahnuté. A dokonca zažil som aj také prípady, že nedokončené veci už netrebalo vôbec a jednoducho ten tým tú prácu zahodil. Zatiaľ nemám viac otázok. Chcel som ešte jednu vysvetliť. Možno zopakujem. Aby nájdem. A vyzerá, že zopakujem všetky. Aha, máme ďalšiu. Burdan graf zobrazuje množstvo zostávajúcej práce. Čo to presne znamená? Najčastejšie, keď agilné týmy začínajú, tak na tom Burnham grafe je na x-ovej osi počet dní tej iterácie, často 10 dní, a na tej y-ovej osi sú napríklad hodiny, koľko práce zostáva. Keď prídeme k tej tabuli na začiatku tej iterácie, len si nájdem ten slide, tak tým na začiatku tej iterácie plánuje, teda dohodnú sa, na čom budú pracovať, rozdelia tieto karty. Dosť často na nich ich aj odhadnú v hodinách, pretože na 2 týždne už viete celkom dobre povedať, je to tak konkrétna vec, že viete celkom presne povedať, koľko to bude trvať. A keď zrátate všetky tie karty v to-do, lebo na začiatku sú všetky v to-do, všetko treba spraviť, ak ich zrátate, tak v podstate máte prvý bod na tomto grafe, do tohto Burnham grafu. Každý deň, tak ako sa presúvajú karty, tak tým ráta, čo ešte zostáva. Teda to, čo je v stĺpci to do a work in progress. A takto vie sledovať veľmi jemne svoj stav. Niektoré týmy sú však už na takej úrovni, že dokonca úlohy ani neodhadujú. Majú iba napríklad dohodu, že každá karta musí byť menšia ako jeden deň. Teda stačí im počítať iba počet kariet. V tomto prípade na osi Y je už iba počet kariet. Oveľa viac si zjednodušili život, aj keď možno to nie je presne na hodiny, ale v podstate viac sa venuje tomu výsledku. Takže ten Burnham graf môže zobrazovať rôzne jednotky, v rôznych jednotkách tú zostávajúcu prácu. Ale najčastejšie sú to hodiny. Počet úloh, zostávajúci čas alebo budget záleží na vás. Ak je vašou metrikou, ktorú potrebujete pre svoj biznis budget, tak tam kľudne zobrazujte aj budget. Nič vám nebráni v tom ten graf si upraviť. Ľudia tak skôr však vnímajú hodiny, možno ten počet kariet, to je jednoduchšie. Samozrejme, že to nie je jediná metrika. Vy by ste vo svojom biznise mali mať aj viacero metrik, ale tie metriky by mali byť z pohľadu biznis hodnoty, nie z pohľadu možno vykazovania času. Pokiaľ ten váš biznis nie je o prenajímaní svojho času klientovi.
Synchronizácia, otázka ohľadom synchronizácie viacerých tímov pracujúcich na menších častiach väčšieho celku. A to znamená, že máme viacero tímov, máme väčší produkt a každý z tých tímov robí na nejakej časti toho produktu. Všetky tie tímy v podstate môžu pracovať tým agilným spôsobom. Každý z tých tímov má svoju vlastnú tabuľu s týmito úlohami a v momente, keď sú hotové všetky úlohy, tak celá táto požiadavka je hotová a v tomto prípade sa môže z tej miestnosti toho tímu tá karta vyniesť ako hotová von, kde sa stretne s požiadavkami z tých iných tímov. Teraz som to povedal z pohľadu denného života, z pohľadu dodávok a denného života. Ono to však má aj dopady na prípravu smerom, ako pristávajú tie karty na tabule tímov. V podstate ľudia, ktorí definujú, čo má byť na tej tabuli, možno tí analytici, možno niekto, kto sa volá produktový vlastník, sa iteráciu vopred stretnú a dohodnú navzájom, ktorý tím bude na čom pracovať v tej väčšej časti toho celku. Takže napríklad, ak by sme vytvárali nejaký produkt nejakého mailového klienta, tak jeden tím môže pracovať na novom protokole, ďalší tím môže zlepšiť napríklad písanie, môže tam zaviesť rich text formatting a ďalší tím môže zaviesť do toho istého editora aj podporu obrázkov a nejakých efektov a tými obrázkami. Musí to byť vopred premyslené, čo má byť to ďalšie a potom následne počas vývoja synchronizované medzi tými jednotlivými tímami. K téme úlohám. Čo je lepšie? Dať si cieľe na sprint vysoko a dať si viac challenging úloh, alebo radšej menej, aby som si bol istý, že sa za sprint to dá stihnúť. Ja osobne sa snažím učiť ľudí dávať si dosiahnuteľné ciele, pretože za 2 týždne viete dokončiť len nejaké množstvo práce a možno poznáte ten pocit, keď sa vám podarilo niečo na záhrade dokončiť, môžete si otvoriť pivo alebo pohár, zobrať pohár vína a sadnúť pre telku. To je presne ten pocit, ktorý z dokončenej práce v tých agilných tímoch dosť často prevláda. Jednoducho je lepšie niečo skutočne dokončiť, ako končiť s frustráciou množstva rozrobených úloh, nech boli akokoľvek challenge. V prípade, že ste si zobrali na tú tabuľu málo a za 2 týždne to aj tak, že to stihnete v podstate aj za týždeň, tak to neznamená, že máte týždeň pauzu. V princípe na tej kope už máte pripravené ďalšie požiadavky a môžete kľudne si stiahnuť ďalšiu úlohu tu na. Takže radšej dávať na tú tabuľu rozumne, dokonca v rámci časovej kapacity, ktorú máte na 2 týždne. Ak stihnete náhodou niečo rýchlejšie, tak ak urobíte niečo naviac, tak je oveľa lepší pocit dokonca klientovi povedať a toto sme spravili naviac. Je tu na ešte možno komentár k tejto otázke. Raz možno spravím viac a budem hrdina. Raz možno spravím viac, ale nebudem hrdina, lebo som niečo nestihol. Versus budem hrdina, lebo som stihol všetko, ale to preto, že som si naplánoval. A myslím si, že odpovedáte, doplňate to tým istým spôsobom, ako som to zodpovedal ja. Čo sa stane, ak tým nespraví všetko, na čo sa pri plánovaní zaviazal? Počas toho dema najčastejšia reakcia, ktorú vidím, a videl som to doteraz v každom jednom týme, musím povedať, za tých viac než 5 rokov, je, že nastáva hanba. Ak na tom deme nie je len tím, ale je tam aj klient priamo, tak skutočne nastáva hanba, pretože je veľmi ťažké klamať do očí tomu človeku, ktorý to platí. A táto lekcia do života v podstate veľmi pomáha tímom, aby sa začali zamýšľať nad tým, ako veci dokončovať, aby fungovali. Zažil som aj také, že týmy sa snažili na tom deme urobiť nejakú zlatú uličku a prezentovali to zo svojho počítača a keď to potom nasadili ku klientovi, tak to prirodzene nešlo. Na čo si ich klient vychutnal na ďalšom deme tak, že počas dema ich poprosil, aby to spustili z iného stroja.
Je to veľmi ťažké počas toho dena. Ďalšia výhoda toho dema je, že máte osobnú možnosť osobne odkomunikovať, že čo ste nestihli, prečo ste to nestihli, pretože mnohokrát tá príčina, prečo ste to nestihli, bolo možno nejasná, nejasný zadaná požiadavka. A ja ako klient odrazu vás viac chápem a možno na budúce sa budem snažiť pripraviť tie veci lepšie, pretože aj môjim cieľom je, aby som dostával produkt priebežne. Preto je môjim cieľom, aby fungoval, je môjim cieľom, aby som ho nasadil a aby bol používaný mojimi klientmi. Môjim cieľom nie je jednoducho vás natahovať kvôli tomu, že niečo je urobené zle. Často je chyba na strane toho, kto to zadáva. Máme 10 minút po podstate. Ja by som vám veľmi pekne chcel poďakovať za to, že ste došli. Ďakujem vám aj za vašich 27 otázok. Pripomienok, aj s komentármi, že nepočujem, ospravedlňujem sa za to, nepočujem. Dúfam, že sa uvidíme, budeme počuť 11.12. Viac informácií sa dozviete na www.skram.sk. Ak by ste potrebovali poradiť, možno nájsť nejaké odpovede na ďalšie otázky, kľudne napíšte nám na e-mail, potrebujem poradiť na skram.com. Dokonca v budúci týždeň bude prebiehať meetup v Banskej Bystrici, tak ak chce niekto z okolia Banskej Bystrice, tak skúste nájsť viac informácií na agile.sk alebo na Facebooku alebo na LinkedIn ohľadom meetupu. Ďakujem vám veľmi pekne, prajem vám príjemný víkend, dúfam, že sa budeme počuť 11.12.